OK, tak ja vám všetkým ďakujem, že ste prišli na môj seminár. Mám okolo 80 zápasov, Thai-boxu sa venujem od 12 rokov, akože dosť intenzívne by som povedal. Tak dneska by som vám ukázal nejaké techniky, ktoré ja rád používam, nejaké fintičky. Najprv dáme na diaľku, potom si ukážeme klinčové techniky a potom si môžete so mnou posparovať. Môžeme začať. Chcem aby ste mali celý čas ruky hore, aby sa nestal v tom tieňovom, že tu zatiahnem volačo a tuto si zrazu vydýcham, prechádzam sa. Stále som ako keby v tom boji, stále mám hore ruky. Môžem sa hýbať telom, hlavou. Ja mám aj rád napríklad tie ramena dať trošku dopredu, vtedy je ten úder aj dlhší, aj sa kryješ za tie ramena. Celý čas ruky hore, lakte pri sebe, pekný technický box, dlhé údery. Poď, robím. Minútku pôjdem čisto, iba sa rozkopem round kick za round kick. Tu som pekné ruky hore, vždy keď kopem round kick, vytačam sa na špičke, telo sa snaží mať rovno, noha ide automaticky, samo ju spúšťam dole, aby som nedal, že dám round kick a ešte ja tú nohu kontrolujem. Čiže idem iba tu som a idem kop za kop. Hop, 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 hop. Hop, prehodím si ho teraz, znova idem dozadu, prehodím si ho do opačnej ruky a tu už by som mohol strhávať. Iba si naznačím ten strh, alebo keď sa môžete aj strhnúť. Tu, hop. On pôjde predný úder, ja so zadnou rukou ho sklepnem a tu hned ide predná, ešte skôr, ak by sa vrátila tá jeho predná. Pum. A keď vám to pôjde, tak môžete sa takto, že sklepnem a dám tam hned predná zadná. Hop, pam, pam. Dostanem low kick, hák zadná. Dostanem low kick, zadná hák. Predná, zadná, hop, pam, pam, pam. Čiže najprv budeme iba proste, že som v tejto základnej klinčovej pozícii a vždycky si to mením tak, aby mi to ten super nestihol zobrať ten krk. Čiže iba si to mením, tuto ten základný uchop zo začiatku.
Tak paráda, já bych chtěl ještě jednou poděkovat Jurovi, že dorazil. Mně se to teda moc líbilo, když jsem nemohl trénovat, musel jsem koukat, tak to bylo parádní. Já moc ještě jednou děkuju a díky kamaráde. No tak ďakujem vám všetkým za účasť. Dúfam, že ste si to užili, že ste sa niečo naučili. Prišli ste v peknom počte, čo ma teší. A dúfam, že sa vidíme aj na budúce. A makajte, trénujte, dokonalujte sa. Ďakujem vám. Ďakujem.